Nazdar, tu je Ekty Jonko a vítam vás pri novej sérii a to je Soldat. Ja neviem, čo sa mi podašľalo, ale... Dobre. No, táto hra je taká strelačka, je to dobrá odreagovačka, takže vám chcem ukázať. Tak, pozerajte. Dôs! Ja som v červenom týme a som proti modrý, červený a modrý. Je to na vlajky, takže musíme... Opa! To som schytal riadne. Momentálne dostávam riadne na frak. Uvidíme, ako sa... Ty vole, ďalšie som schytal. A zase ponžo. To je celkom... Aha, tam máš, som ti to vrátil. No, vyleď hore. Môžeme tu vlastne používať také niečo, ako keby... Wow, dostal. Hahaha, tam máš, ty šmejde. To si nečakal, čo? Au. Á, teraz som toto zase ja nečakal, takže som schytal. Idem do vás. To dáte, chlapi, ja vám verím. A zase ponchol. To som to odponšal. Pomoc. Pekne. To ste mu dali, chlapi. Aj tomu. Tam máš ponšo, to som ti vrátil. Momentálne som posunul na môjho, ale dostal som zase na vynaučenie. Je tu menu zbraní, môžete si vybrať, ja mám konkrétne brokovnicu. No poď. Poď. Haha, dostal si to. Takže ideme ďalej. Poď sem, ty malá modrá figurka zažltená. Double kill! Triple kill! Haha! Triple kill! Ty monštra! Dostali ste triple kill, šmejdi! Áno! Schovaj sa, mám úplne miniatúrne života. Dobre, pokúsim sa ukradnúť vlajku. Ale s týmto len kúka okolo. Wow! Tak, ten dostal. A vyskúšam. Au. Presne o tomto hovorím. Čo mám za zbranie? Vymenil som. Nie, nevymenil. Bomba. Ja to obehnem takto vrchom. A... Dúfam, že tu žiadny krypel v modrom nebude. Au. A jasné, že bude. A ja som strieval na tie granáty. Toto som sa poskladal celkom riadne. No a... Celkom epické, keď vám ustredia hlavu a vám tu lieta po celé mape, to je celkom... Alebo lepšie podané, keď vy niekomu ustrelíte hlavu. Teraz som sa rozprášil ako taký prd. Nevadí, idem na to ďalej. Schytáte, hop. Kanáty, dobre, navyše. Čau, pozdravuje ťa Al-Qaida. Hop. Tam máš, toto bolo od babičky. Opa, toto ma aj babička vrátila aj z úrodky, ako vidím. Takže idem na to znova a znova a znova. Opa, dobre kamo, obehneme s tým niekto počítať. Hop, granát, saká. Tu som celkom schytal dosť. Rozmýšľam, že za chvíľku vyskúšam inú zbraň, aj keď brokovnica je moja milovaná. Dobre, skúšam inú zbraň. Dám si AK-47. Toto vás rozsekám, teraz budete vidieť. Nie, brokovnica je lepšia. Mne sa viacej páči, toto je také nepraktické. No, držím na to. Aha, zabil ťa brokovnica. Brokovnica moja milovaná. Dobre, neviem, spievať, kašom sa na to. A znova sa púšťam do tejto... Dobre, zase som posvietal. Moje skore musí byť úplne úžasné. Ale to momentálne ma nezaujíma. Poď sem, bojáci, bojé! Áno, ty žúte, ty. Dobre. Ty malý. Posraný. Aj zlík, zase si ma zabil. Dobre chlapi, no nech. Granát. Zozadu a moja hlava letí cez pol mapy. Super.
To je úplne úžasné, cítim sa taký voľnohlavý, bezhlavý. Tam máte, ganát. Dokiaľ uvidelo, ja sa poskladám naspäť, není tu lekárnička? Není, je tu navyše ganát, čož mieť jež na milión vecí použiteľných. Dáme. A tam máš Skytal a Matrix. Vidíte ten? Matrix. Áno, videl som ho chvíľku len. Znova do toho. A pa. Skytáte to. Ja tak vidím, že ako si pre tie vlajky moc nebeháme, tak idem pre vlajku na schvál, ak sa mi to podarí. Si to schytal a rýchlo skočím pre vlajku. Ukradneme jednu vlajku a skočím. Ja si zase je tam po mape. Nevadí, zase je to úžasné. Idem ukradnú vlajku. Wow, toto bola jaká postupka, jeden si ma strelí ďalej a druhý ma už to razí, čože by... Šmejdi. Je po vás. To si si... Nech buchne granát. No, bum, dobre, a vlajka je zachránená, cítim sa ako hrdina. Toto bola akcia, vidíte Arnold Schwarzenegger, action! A zozadu, áno, sniper ma zabil, super, to je úplne úžasné. Áno, sniper, dúfam, že si rádi, si ma zabil. Ty, camper, sraný, bude zaujímavé. A už som bol pri vlajke, nevadí, skúsim to posledný krát a... Lezem. Opa. A preskočiť. Opa, mám lajku. A prechádzam asi celkom zlým smerom. Ale je to stále lepšie. Áno. Už, aby som tam bol. A som tu. Juhú. Zaniesol som prvú lajku a zároveň aj poslednú, pretože toto bola len taká malá ukážka. Tak, ak sa vám toto video páčilo z tejto hry, odoberajte, lajkujte, aby bolo viacej videí z tejto skvelej hry. Dúfam, že sa vám to páčilo a čaute! Ta-ta-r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 a